Toto je momentálne najziskovejší ASIC miner s návratnosťou len 1,2 mesiaca a je to od výrobcu Goldshell a presne Goldshell XT Box. Prečo je vlastne tento ASIC miner taký dobrý? Poprvé, stojí iba 2000 €, má veľmi rýchlu návratnosť, je maličký, je tichý, má nízku spotrebu, jednoducho to najlepšie, čo môže byť. Takýto nejaký príbeh vám povie konkurencia. No u nás v Minor.sk takéto Goldshelly vôbec nepredávame. Pravdou je, že ani jeden Goldshell miner nebol nikdy ziskový. Všetky stroje, ktoré vyrábajú a predávajú, tak ak by ste si hociaký z nich kúpili v hociakom časovom horizonte, tak ani raz ste z neho nezarobili. Preto my značku Goldshell maximálne neodporúčame. Takéto stroje sa ale bohužiaľ v dnešnej dobe vyrábajú viac a viac a je o nich väčší a väčší záujem. Podobné video sme zrobili aj o Aleo ASIC mineroch, ktoré boli v podstate toto isté, lenže ťažili kryptomenu Aleo ešte koncom januára a ak si pozrite spätne od toho našeho videa až po teraz, čo sa vlastne dialo s touto kryptomenou a s týmito strojmi, tak myslím, že ten obrázok je veľmi jasný. Hej, ako stroje, čo sa v januári predávali za 3500 €, dneska stoja 200. Dneska je september. To myslím, že to hovorí samo o sebe. To isté sa zopakuje aj s týmito minermi na kryptomenu Tari. Nie ten youtuber, to Tari s Mekimi. Možno ste si už všimli, že za mnou je táto biela tabuľa, na ktorej vám dneska nakreslím, že prečo je toto taká blbá investícia. Väčšina týchto malých kryptomien sa prvé ťaží na klasických počítačoch, najčastejšie na procesoroch alebo na grafických kartách. Až potom príde nejaký veľký výrobca s nejakým ASIC minerom, týmto počítačom, ktorý je extrémne efektívny. A rozdiel medzi ASIC minermi a obyčajnými počítačmi v skratke znamená to, že tie ASIC minery sú niekoľkonásobne, niekedy aj 100 alebo aj 1000 krát efektívnejšie na ťaženie tej jednej kryptomeny. Nevýhoda ale je, že ASIC miner viete použiť len na ťažbu tej jednej kryptomeny, nič viac, nič menej. To znamená, že nemáte ani možnosť zmeniť tú ťaženú kryptomenu. To znamená, že keď si raz kúpite ASIC miner na kryptomenu Tari, tak vždycky budete môcť ťažiť len Tari, nie Bitcoin, nie nič iné. Momentálne toto sú prvé stroje na kryptomenu Tari. To znamená, že všetky predošlé, momentálne tá ťažba, čo prebieha, tak je robená na klasických desktopových počítačoch. Valuácia celej kryptomeny Tari, aj keď jej hodnota je v nejakých desatinách centoch, sú nejaké 3 milióny $. To znamená, počet mincí v obehu krát trhová cena rovná sa trhová kapitalizácia. Teraz pre príklad použijem menšie čísla, aby sa nám to ľahšie počítalo. Dajme tomu, že kryptomena Tari má v realite iba 1 milión tokenov tých mincí. Každá z nich má hodnotu $3. Takže nám ide trhová kapitalizácia 3 milióny, pretože počet mincí krát trhová hodnota sa rovná trhová kapitalizácia. Momentálne tá kryptomena Tari má tiež trhovú kapitalizáciu 3 milióny, aj keď cena samotnej mince je nejaká desatina centa. Málo ľudí vie, že vlastne tá samotná hodnota tej jednej mince znamená dokopy nič. Toto číslo, tá trhová kapitalizácia, je oveľa dôležitejšia. Napríklad, dajme tomu, že ja si chcem vytvoriť nejakú kryptomenu. Napríklad Minero Coin, hej? S tým, že tých mincí, čo dokopy emitujem, alebo celkový počet mincí, ktoré zrobím vlastne tých Minero Coinov, tých tokenov, bude napríklad 100. Teraz, ja môžem kúpiť jednu tú mincu napríklad za 1 000 000 €. Tým pádom, že vlastne iba jeden jediný nákup v histórii tohto coinu, tak mi to zrobí to, že trhová kapitalizácia bude týchto 100 mincí krát 1 milión. Áno? To by znamenalo, že celková trhová kapitalizácia bude koľko? $100 miliónov. A teraz takéto niečo vie vytvoriť úplne hocikto. Lenže namiesto toho, že nuly pridám tu tak tie nuly pridám sem, na počet mincí, ktoré vyemitujem. Tá kryptomena Tari, o ktorej je celé toto video, tak má momentálne v obehu, myslím, že nejak 2, niečo miliardy coinov, týchto mincí. To znamená, že aj keď tá hodnota mince je 0,0000 neviem koľko, tak stále môže mať trhovú kapitalizáciu nejaké 3 milióny. Preto je dôležité sa nepozerať na cenu samotnej mince, ale na trhovú kapitalizáciu.
A to, že vám niekto povie, že minca stojí 0,00000 nič, znamená, že má veľkú príležitosť, aby proste išla cena hore, tak to je úplná blbosť. Proste treba pozerať na ten market cap, na tú trhovú kapitalizáciu. Toto tu neznamená vôbec nič. Vedia to zrobiť aj presne naopak, ako som to ukázal tu na. Že môže byť, že jedna minca stojí 1 milión eur. Wow, to je 10 krát väčšie ako Bitcoin. No to je úplná blbosť. Lebo trhová kapitalizácia je nejakých 100 miliónov. Hej? A trhová kapitalizácia Bitcoinu je niekoľko triliónov. Veľký rozdiel, nedá sa tak povedať. A toto málo kto vie. No dobre, poďme teraz priamo na kryptomenú TARI. Z celej tejto 3 miliónovej kapitalizácie sa denne emituje cca 4000 eur v tých minciach. To znamená, že keď to je 0,00000 nič, tak sa ich musí vyemitovať niekoľko asi miliónov, neviem presne, ale proste veľmi veľa. A tým pádom nám vznikne denná emisia, daily emission, nejakých 4000 eur. To znamená, že týchto 4000 eur sa rozdeľuje medzi všetkých ľudí, ktorí ťažia túto kryptomenu. Pre účely tohto videa použijem, že napríklad momentálne nejakých 1000 ľudí ťaží túto kryptomenu. Takže keď 4000 eur rozdelíme medzi 1000 ľudí, každý dostane koľko? 4 eur denne. Akože 4 eur denne je celkom fajn, to je mesačne nejakých 120 eur. No ale problém je ten, že týchto 1000 ľudí na to používa klasický počítač, ktorý jeden je možno 500 až 1000 krát menej efektívny ako jeden ASIC miner. Dosť problém. Takže v podstate týchto 1000 ľudí vie nahradiť 1 až 2 ASIC minery. Takže namiesto 1000 ľudí sa budú deliť traja, pretože budú to 2 ASIC minery a 1000 počítačov. Keď sa toto vôbec stane, tak keď počítame, že jeden ten ASIC miner je tak ako 1000 počítačov, tak v tomto momente sa vám vydelia deleno 3 vaše odmeny. To znamená, že ak momentálne tento ASIC miner má návratnosť nejaký 1 mesiac, tak keď sa napoja vôbec 2 tieto ASIC minery na sieť, tak návratnosť stupne na 3 mesiace. A teraz môžeme len hádať, že koľko takýchto strojov vyrobil ten výrobca Goldshell. Oni tieto dáta nezverejňujú, ale z našich zdrojov väčšinou, ako to býva, tak nejakých 200 až 500 strojov je minimálna objednávka, ktorú robí Goldshell. Alebo aj iný výrobca, napríklad Ice River, tiež sa do takýchto vecí celkom často zapája. To znamená, že ak vlastne 200 takýchto strojov sa pripojí na sieť, tak vaša návratnosť je automaticky nikdy. Jednoducho, kúpite si stroj za 2000 eur, ktorý ťaží kryptomenu, ktorá denne pre všetkých ľudí robí 4000 eur. Ako sakra je možné, že sa vám z toho vrátia peniaze? To proste matika nepustí. Jedna vec je návratnosť a druhá vec je ziskovosť za najbližší rok. Vám reálne tento stroj bude zarábať, áno, on bude zarábať 3 dní, 4 dní, to je taká krátka doba, že tam sa vám môže tá návratnosť zmeniť v priebehu hodiny a aj kľudne o 3 týždne sa vám predĺži. To je úplne, že je na hlavu. A dosť dôležité je aj, že kedy vám príde ten stroj. Proste doručovacia doba. Napríklad sa vám to zastaví na colnici o deň dlhšie. No prídete o 1000 eur napríklad. Čo sa týka tej ziskovosti a návratnosti. Akože už aj z toho je to úplná blbosť. Proste na takéto malé kryptomeny nemá zmysel robiť ASIC minery. ASIC minery vznikli kvôli tomu, aby vedeli posilniť nejakú existujúcu sieť, ktorá má veľa používateľov. Aby ju bolo ťažšie hacknúť alebo nejako zneužiť. Túto kryptomenu TARI používajú tak 5 ľudia a 4 z nich sú tí developeri. Absolútne to neodporúčame, je to úplná blbosť, však teraz som to napísal, že prečo, proste to netreba kupovať. To isté bolo aj s viacerými projektami v minulosti. Naposledy to bolo Aleo, predtým Radiant, Alephium, Kaspa a rôzne projekty. Akože Kaspa je na tom ešte relatívne fajn, oni ten nával užívateľov ako tak prežili, ale tiež ako nebolo to úplne, že v pohode. Veľa ľudí na tom stratilo peniaze, hlavne na tých bitcoinových Kaspa strojoch. KS3, KS5 celkom fajn, ale tiež ako tie stroje stali 8000 eur minulý rok a teraz to je 1000. Tiež ako prepadák. Takéto mince budú a bude ich ešte aj viacej, pretože výrobcovia to robia a robia to dosť úspešne. Ako oni väčšinou tieto stroje vypredajú, že ako ľudia si to nakúpia. Ľudia, čo nevedia alebo nie sú tak edukovaní, alebo jednoducho, že si nepozerajú toto video.
A dosť smutné je, že je taký dosť toho trend, ako aj v zahraničí, aj na Slovensku, aj v Česku tieto stroje viacej a viacej tí dodávateľia tlačia tým svojim zákazníkom. U nás takéto veci vôbec nerobíme. Tu máte rovno video, že prečo je to blbosť, nekupujte si to, my vám to ani nepredáme. Aj keď po tomto videu nám zavoláte, že dobrý deň, mám záujem o Aleo, alebo o Tari Miner, alebo nejaký iný, na takýto štýl, takéto kryptomeny, tak vás pošleme ku konkurencii, pretože my vám takúto blbosť nepredáme. Akože ja nedám na to svoje meno, že toto je niečo, čo tlačím svojim ľuďom. Jednoducho, prečo by to ten výrobca predával, keď je to také ziskové a také úžasné? Ako nad tým tiež sa treba niekedy zamyslieť, že jednoducho, že keď to vyzerá až moc dobre, asi to až je moc dobre, asi to není tak. Aký stroj by ste si teda mali kúpiť? No, je to dosť jednoduché. Určite bitcoinový alebo dogecoinový. V podstate Bitcoin, však Bitcoin tu bude stále, Bitcoin tu bude vždycky a Dogecoin je také kvázi striebro, ak berieme, že Bitcoin je zlato. Pri takýchto strojoch očakávame nejakú návratnosť, nejaké 2 roky v priemere, môže to byť trošku viac, trošku menej, záleží dosť aj od ceny samotnej kryptomeny. Pri Dogecoine máte kvázi ten benefit, že sa môže aj zdvojstroj späťnásobiť za najbližších 4-5 rokov. Pri Bitcoine asi úplne 5-násobný rast najbližšie 4 roky úplne asi nebude. Ale môže byť, hej, nikto nevie, ale my si skôr myslíme, že možno nejaký dvojnásobný rast môže byť dosť reálne, na dlhšie 4-5 rokov, ale 5-násobný pri Bitcoine asi úplne nie. Ten Dogecoin zase, keďže má nižšiu kapitalizáciu, tak stačí, že sa do neho naleje menej peňazí a tá cena pôjde o dosť vyššie. Ešte sa vrátim k tomu Tari Mineru, tak pri tomto neočakávam nejaké ďalšie modely, pretože proste to je na pár dní, hej. Tieto stroje budú ziskové fakt, že pár dní. Napríklad pri Aleu, keďže tam bola väčšia kapitalizácia, tam bolo viacej toho objemu, viacej jedno s druhým, a aj samotný Bitmain, najväčší výrobca všetkých strojov, mal tam veľkú investíciu, tak tá cena sa dlhšie držala. Ale tak či tak, myslím, že nejakých $5 to kleslo na nejakých 20 centov, čo je ako úplný prepadak v behu jedného roka. Ale skôr som sa chcel zamerať na tie samotné ďalšie stroje, čo vychádzajú potom. Vždycky, fakt, že vždycky, keď je nejaká takáto kryptomena, ktorá je doslova proste ojeb, tak vychádzajú prvé tie stroje úplne čo najmenší výkon, najmenšia spotreba, úplne všetko čo najmenej. Hej, napríklad tento XT Box, že je nejakých 400 W. Ale kebyže sa bavíme napríklad o Aleu, tak tieto prvé stroje tiež mali cca tak. A potom vyšla väčšia verzia, ktorá mala napríklad 650 W. A potom to už nebolo ziskové, lebo jednoducho tento stroj stal rovnako ako tento predošlý, ale tento zarábal o 50% viac. Potom ani keď toto už nebolo ziskové, alebo bolo to menej ziskové, keď tá cena kryptomien zase klesla, tak zase za tú istú cenu bol ešte výkonnejší stroj. Napríklad 800 W. A tam bola zase vyššia výnosnosť, väčšie zisky. A takýto cyklus týchto strojov, a vždy to je, že napríklad AE Box 1, AE Box 2, AE Box 2 Pro, AE Box 3, AE Box 4, alebo potom už je to nejaký iný model, alebo iný výrobca sa k tomu pridá. Napríklad Ice River dosť akože zavaril Gold Shellu na tých Aleo strojoch, ale tak či tak to bola úplná blbá investícia. Akože každý, kto si to kúpil, dobre, pár ľudí sa im vrátili peniaze, ale nikto na tom nezarobil. A tých pár, to boli úplne, že šťastím došli k tomu. Že proste to sa fakt, že skoro nikdy nedeje. A takýto veľký risk brať, aby sa vám možno vrátili peniaze, aké je v tom pointa? Ďalšia vec, tie stroje sú potom úplne zbytočné. S nimi nič iné sa nedá robiť. A nikto to vás ani nekúpi, lebo na čomu to bude? Jednoducho, tie stroje ťažia len jednu kryptomenu. Rozumiete, vy aj keď si kúpite bežný počítač a používate ho aj 20 rokov pre mňa za mňa, tak po tých 20 rokoch ho aspoň za nejaké drobné predáte, aj keď za 5 alebo 10 eur. Ale toto nikto vás nekúpi, lebo to nemá žiadne využitie. A ďalšia je ekológia. Akože to sa iba vyrobí, aby sa vám to predalo, ale čo z toho? Akože to iba skončí, proste to je e-waste. To iba skončí niekde na smetisku. Nikoho to zaujímať nebude. Takže v podstate, ak chcete investovať do ťažby, tak investujte rozumne a na dlhodobej stratégie. U nás v Miner.sk robíme najčastejšie riešenia na kľúč pre našich klientov. Tým, že príde klient, mám XY eur, vymyslíte pre mňa riešenie. Ja si sadnem za počítač, otvorím si grafy, tabuľky, momentálne dáta, ako to je, niečo aj z našich zdrojov, niečo aj z internetu, iných ľudí
a vypočítam tam nejaké návratnosti, nejaké ziskovosti, aký stroj, aká lokalita, aké datacentrum, jedno s druhým. Trvá mi to nejaké 2-3 hodinky a na konci toho mám nejaký záver, že tento stroj by bolo fajn umiestniť tam a dať tam taký firmware, taký software, taký mining pool a už tie maličkosti. Ale aj tie maličkosti môžu zrobiť nejaký rozdiel. Kľudne ako softwarovým nastavením alebo nejak zmenou mining poolu vieme skrátiť návratnosť o niekoľko dní. Ako niekedy aj mesiac, záleží koľko strojov, aký stroj jedno s druhým, hej. Ale takéto nejaké malé zmeny iní dodávateľe nerobia, hej. Týmto sa vlastne my odlišujeme, že v podstate všetko za vás vieme vyriešiť, vieme vám to optimalizovať, aby to bolo najvýhodnejšie pre vás. My v Miner.sk väčšinou robíme riešenie na kľúč, to znamená, že dojde klient, mám XY peniazy, nejaký kapitál a vymyslíte za mňa riešenie. A my zoberieme aktuálne dáta, fakty, historické dáta a na základe toho spracujeme cenovú ponuku na nejaké stroje, najhlavnejšie Bitcoin a ten Dogecoin. S tým, že diversifikujeme medzi viacero kryptomien, Dogecoin a Bitcoin, s tým, že väčšinou odporúčame nejakých 60-40, ten Dogecoin a Bitcoin, s tým, že stroje posielame do rôznych lokalít, rôznych datacentier, rôzne stroje, tým pádom riziko rapidne klesá a vaša ziskovosť stúpa. Ak máte o niečo takéto záujem, tak choďte na náš web, alebo zavolajte na toto telefónne číslo, alebo nejako sa s nami kontaktujte, určite sa vám ozveme. A ak sa vám páčilo toto video, s touto krásnou tabulou, tak môžete mi do komentára napísať nejaké ďalšie témy, ktoré by vás zaujímali, alebo celkovo, čo by ste sa chceli vlastne naučiť o samotnej ťažbe, pretože tých vedomostí je dosť a tieto videá by som chcel začať viac robiť. A ešte som zabudol, ak chcete dostávať takéto fakt, že dobré informácie, ktoré vám vedia pomôcť a ušetriť niekoľko stovák alebo aj 1000 eur, tak určite sa prihlásite aj na náš newsletter. Dosť často tam posielame nejaké dobré ponuky na fakt, že nejaké výhodné minere, alebo zase naopak, že na toto si dajte pozor, alebo toto sa teraz deje vo svete, alebo takéto novinky. Takže určite sa tam prihláste, verím, že vám to veľmi pomôže. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like a odber, napíšte nám, zavolajte nám, dúfam, že sa vidíme pri nejakom ďalšom a zatiaľ sa majte, čaute. Ešte taká vsúka nakoniec. Toto vôbec nie je ten Goldshell XT Box. Všetky tie stroje vyzerajú úplne rovnako zvonku a tým vás vedia dosť zmiasť, čo si vlastne kupujete. A rozdiel je ten, že vnútri sú nejaké dosky, najčastejšie sú to 3 hashboardy a tie majú rôzne čipy. Aké sú čipy, taká je kryptomena. Samotný Mocash vyzerá úplne rovnako, preto si fakt dávajte pozor na takéto skémy na internete, či už na slovenskom alebo aj v zahraničí. Dosť často takéto dávajú fotky, napíšu tam, že to je nejaký iný miner a reálne vám príde nejaká stará sračka. Napríklad tento stroj je na Kaspu a nie je to Goldshell, je to Ice River. A presne je to Ice River KS2 Lite, čo je nejaký rok a pol starý stroj, ktorý si náš zákazník zabudol vyzdvihnúť. Neviem, proste typek zaplatil za stroj, nikdy si po neho neprišiel. Stále ho držím, proste kebyže náhodou sa ozve, nech mu ho môžem dať, ale neviem, čo sa mu stalo. Každopádne, keď poznáš to video, mám stále tvoj stroj, môžeš si po neho prísť. Ale áno, proste dajte si na to pozor, tieto stroje vyzerajú úplne rovnako a nikdy neviete, čo kupujete. Takže treba kupovať z overených zdrojov alebo z kvalitných dodávateľov. A taktiež dajte si pozor na 2+1 zadarmo alebo 10+1 zadarmo. Toto vôbec. Takže takéto stroje, ani tieto, ani samotné veľké ASIC minere takto sa nepredávajú a skoro, vždy je to scam a prídete o peniaze. Takže pozor na to.